si poslúchal cez rok. 22 metrov. 22? No, tak 22 to bolo takých 2. Ale je hlboké, takže pozor. Nezabíj sa predčasne. No je pokrčené nohy, no. Čo? Máš to dobre, všetko dobre. Hore ja skáčem? Tak. Nestresuj, počujem. Ja to aj to neviem. A on chce dole. No nekúkaj dole, však pozri sa na nás a ukáž, že to vieš. Na tú rímsu úplne hore. Ale skoč, rybičku. Ideš. Poď na to, poď na to. Daj sa na to, Kajo, ukáž to. Ukáž to. Poď. Dobre!